Podvody s alkoholom, mňa toto šokovalo, táto správa, dosiahli v Česku gigantické rozmery. Štát pre ne ročne stratí až 10 miliard korún. Podvodníci, počúvate, nakúpia denaturovaný lieh, prečistia ho buď savom, alebo prípravkom, na čistenie bazénov, dolejú do ne nejaké prísady a predávajú ho ako značkový alkohol. Vraj každá druhá fľaša, ktorá sa v Česku predá, je falošná. To som mal šťastie teda. Tú prvú som si kúpil. Ale čo robia z toho takú vedu. Ja som mal kamaráta a ten vôbec sa nekamufloval žiadnym alkoholom, pil čistú okenu. A som zapýtal, prečo? Hovorím, mám jasnejší zrak. Už mi to pomôže. Tak inak, ak toto fakt ide, ak sa toto fakt dá, a ja už roky čistím savom záchodovú misu, taká škoda. Ja som nechcel veriť, že savom. Čistia vlastne denaturák, dostajú čistý alkohol, ale mal som doma českú starorežnú a normálne sa im podarilo vyčistiť 5 rokov neopratelné monterky. Zbytok som dopil a vnútorne sa cítim taký čistejší. Ale napríklad na Orave denaturovaný lieh boli teda ľudia, ktorí si vypili denaturovaný lieh. No, to neškodí, ale kupovali si to na to, aby si potierali bolavé kosti, keď mali reumu. A ja ako dieťa som videla takého účeka, žena mu dala na koleno, aby si potieral tým denaturovaným liehom a on to upíjal a ona mu povedala, joj, ty somár starý, veď som ti to dala na koleno, prečo to ty len piješ? A on povedal, no však dobre, ale i iné orgány treba preliečiť. Koleno počká. Mne sa páči ten večný optimizmus tých ľudí, ktorí síce si to prečítajú, že každá druhá fľaša je pančovaná a falošná, ale vždy si myslia, že to sa týka tých druhých, ale nie. Ja som čítal, moja borovička je v poriadku. Čo robia s inými? Ale tam bol dlhý zoznam. Becherovka je v poriadku, borovička je, fernet je v poriadku, marhulovica je v poriadku, hruška. Tak čo potom pančujú, keď všetky sú v poriadku? Lebo všetci si myslia, že to, čo oni pijú, je úplne OK. Každopádne je dobré, že sme sa s Čechmi rozdelili.